Čaute. Po dlhšom čase vás opäť vítam pri ďalšej časti obľúbeného dokumentárneho seriálu Ako chutí Amerika. Dúfam, že chutí trochu lepšie, ako to tu predvádzam, ale keďže som zistil, že v tých obchodoch sa dá kúpiť naozaj veľa mrazených vecí, tak k tomu sa tiež niekedy dostanem, ale tieto Lunchables balíčky ma celkom zaujali, lebo je toho naozaj veľmi veľa, asi 20 druhov minimálne. Vždy je tam iná kombinácia hovadín. Dneska tu máme chicken dunks, či to budú proste chicken nuggety, barbecue omáčka, ešte nejaký ďalší dip, voda, šumienka, nejaký snack a Hershey's Kisses, to bude nejaký dezert. Dúfam, že ten dezert dopadne lepšie ako minule. Toto, už som to aj videl párkrát niekomu v nákupnom košíku, takže naozaj je to bežná vec, bežná súčasť amerického života. Pokúšam sa to otvoriť. Tak, ako sa to otvoriť má. Nedá sa to otvoriť tak, ako sa to otvoriť má. Takže, obsah balenia. 1 voda. Spomínaná šumienka, predpokladám, že presne tá istá, čo minule. 6 kúskov kuracích nuggetov. Dezert, zrejme čokoládový. Ešte jeden. Nebolo málo. Tuto máme ranch dip a original barbecue sauce. A ešte sú tu original Pringles. To bude zase 10. detí. Dneska som pre vás pripravila Lunchables, 6 kúskov kuracích nuggetov a trochu čipsov. Idem to zohriať niekde. Som späť. No, takto to vyzerá zohriaté na panvici. Toto, čo sú tu 3 veci, k tomu sa dostanem neskôr. Tieto úžasné kuracie nuggetky sa majú asi zohrievať v mikrovlnke, ja som to zohrial na panvici. Ale čo som vám chcel tuto ukázať, tuto sú 3. Myslím, že je to bravčové a turkey mrčacie mäso. To sú takéto, stálo to necelé $2, mrazené placvočky mäsové. To je tak strašne dobrá vec. Ono sa to zohrieva na panvici s trochou vody pod pokličkou a vyjde z toho, nevyzerá to vôbec dobre, hej, ale v sendviči je to aj tak úplne jedno, ako to vyzerá. Tak poďme si ochutnať náš dnešný obed, alebo ako to mám nazvať. Barbecue dip, no. Ranch dip. No, v podstate štandardné kuracie nuggety. Je to jedlé, ale rozhodne si nemyslím, že je to vhodné na nejaké extra časté požívanie. Zloženie bude niečo strašné. K tomu zrejme myslia ako prílohu, lebo však potom tomu nejaký chleba alebo niečo. Ako prílohu také nejaké lietadlové vydanie Pringles chipsov.
Amerika. Amerika. Ale v podstate je to jedlo. Asi. Dá sa to zjesť. No, ale tieto bravčovo-morčacie placičky. Super. Super. Ňam. Dressingom. Ňam. S čipsom. Nie, to nie. Čips si dám 2. Ale tieto placky sú vynikajúce. Mravné. No na čo si mám kupovať Lunchables, keď 8 placiek chutí fantasticky a stoja menej? Ako dobre, nedostanem k tomu síce šumienku, ale poďme teda na to, na tie šumiace veci. Voda. Singles. Vidia, prečo to tak volajú asi? Lebo nikto normálny, ktorý s niekým žije, si toto nebude kupovať. Ale celkom pekne sa to za fakt dúfam. Výšňa asi. Teda umelá výšňa, čiže červené farbivo. Na zdravie. Áno, je to presne to isté, čo minulé. Umelohmotné ovocie. A to je úplne celé. No, dúfam, že dezert nebude tentokrát taký komplikovaný. Není, chvála Bohu. Snáď teda to stačí iba odbaliť. Aj keď inak, ako som to spravil ja. Proste kus čokolády v tvare toho zvončeka potiahneme a odtrhneme, neviem, systém. Kus čokolády, relatívne kvalitnej asi. No. Ďakujem za sledovanie ďalšieho dielu Ako chutí Amerika. Uvidíme sa na budúce.